Ahojte priatelia, srdečne vás zdravím, vítajte v novom vlogu. Dúfam, že sa máte dobre. Ja som sa rozhodla zapnúť kameru dnes a zobrať vás so mnou, lebo mám veľmi taký beauty udržiavací deň dnes. Čo skoro by sme mali odísť na dovolenku. Ani som o tom veľa nehovorila doteraz. S ohľadom na všetko, čo sa momentálne deje, tak je to veľmi nevyspytateľné, takže nechcela som sa veľmi nahajpovať vopred na to, že by sme niekde mali odísť, ale teda ten dátum sa blíži. Ideme do tepla a ja sa tam extrémne teším. A teda tým, že sa ten termín blíži, tak som si zajednala nejaké termíny na pedikúru, na depiláciu a všetky tieto veci, ktoré my dámy pred dovolenkou si musíme odškrtnúť z nášho zoznamu. My sa teším, mala by som sa pustiť do balenia dnes alebo zajtra. Potrebujem skočiť do drogérie, kúpiť nejaké veci ešte pre malého. Včera som nakúpila veľkú zásobu rôznych snackov a chrumiek a veci do lietadla a ešte potrebujem kúpiť nejaké nové hračky do lietadla, aby som ich vybalila len priamo tam, keď budeme sedieť, aby sa s tým mali čo najviac pozabával. To cestovanie s dieťaťom, to je taká druhá, akože trošku taký druhý strašiak celej tejto cesty, ale myslíme len pozitívne. Prišiel práve kuriér, takže idem si od neho prebrať balíček a už odchádzame. Balíček je tu, už pôjdem s ním, nebudem ho niesť domov, aby som sa zbytočne nezdržiavala. Kamarátka robila online bazár a ďalšie nejaké veci. Celkovo teraz v second handoch som natrafila na perfektné kúsky, takže ak nezabudnem, ukážem vám aj tie. A vôbec som sa dneska ráno nestihla naličiť, takže idem takto naturál, len s CC krémom. A už naozaj musím odchádzať, lebo ojoj, neskoro. Nechcem meškať. A je 9:15, takže je dosť možné, že doprava bude celkom zhustená. Ale uvidíme. Vyskúšame všetky veci, troška Peba pík balón, ti dám sem, dobre? Môže sa s ním trošku hrať teraz. Takže som späť doma, ľahšie o pár gramov. A robila som teda nejaké tie nákupy k Miška Gregorova. Nie, dúfam, že som nepoblietla to priezvisko. My sme také Insta friends a mala bazár na svojom Instagrame, tak nejaké veci som si od nej pokúpila, lebo sa mi tam páčili. Potom som ešte nedávno išla okolo vintage shopu, čo je... Je to sekáč, ale majú tam veľmi pekné kúsky. Nie sú to vôbec nejaké high-end značky, ale majú tam také, že to tam vyberajú, že sú, je tam toho, to lepšie z toho sekáčového sortimentu. No, ale najprv teda z toho bazára od Myšky. Páčila sa mi veľmi táto biela bunda. Je, táto konkrétne je Guess, ale je to XS-ko, takže som zvedavá, že či to zapnem. Veľmi sa mi páčila taká biela bundička, nemám nič. Ah, dobre. Je to také tesné, ale vyzerá to veľmi fajn. Taká mama na lyžovačke. Taká chic mama na lyžovačke. Ale táto bledá cita sa mi na tom veľmi páči. Takže toto je prvý kúsok. Dobre, myslím, že toto som sa trafila. Toto je fajn. Teším sa, pecka, takže toto je prvý úlovok z druhej ruky. Druhý kúsok je tento marmuľový svetrík. Akože pod neho by som si skôr dala nejaký rolák alebo niečo tiež také teplejšie. A toto som našla v tom vintage shope a extrémne sa mi to páčilo, lebo tieto kardigány vpredu na zapínanie, myslím, že teraz sa dosť nosia. No toto je dobrý úlovok. A to, už som ho nosila predtým, takže toto nie je úplne že prvý dojem z neho. No celkovo v tom vintage shope som zaplatila 15 eur, takže už si presne nepamätám cenu, ale bude to teda okolo 5 eur, lebo som si kúpila 3 veci tam. Takže akože za 5 eur takýto svetrík, no brutál. Krásna marhuľová už aj na jar a sezónu, ktorá dúfam, že už čo skoro príde. Takže toto bol druhý kus. Dámy, toto som veľmi zvedavá, čo mi na tento kúsok poviete. Lebo s týmto som si teda stále neistá. No, je to na takom bledohnedom podklade a sú to ružové kvety. Je to podľa mňa niečo, čo by si obliekol Harry Styles. A som taká iffy. Nie som úplne presvedčená. Myslím, že keď by som to správne nastajlovala a možno zapla tú košeľu úplne až povrch, tak by sa to dalo nejako nastajlovať. Počkaj. Neviem, dobre, uvidíme, či akože je to, stalo to do 5 eur, takže nie je to veľká strata, že som sa s touto košeľou netrafila. Ale povedzte mi, čo si o nej myslíte vy v komentároch. Mám si ju nechať, alebo ju posuniem ďalej? Čo si o nej myslíte?
Napíšte mi do komentárov. Posledný úlovok zo sekáča, ktorý tu mám, je veľká oversize biela košeľa. Toto je podľa mňa vec, ktorú viete nakúpiť v úplne každom sekáči. Že tu sú také vyšívané gorálky. A túto košeľu, áno, môžem ju nosiť akože áno aj na denné nosenie, nejak takto zapásanú. Oversize, biela košeľa, super, klasika. Ale môj zámer pre túto košeľu bol, že si ju vezmem na dovolenku a že ju budem nosiť ako prehoz na plavky. Keď budem chcieť byť len taká pláži, vlastne túto košeľu ako taký prehoz. Takže, ale dá sa to nosiť aj takto, k nohaviciam, k rifliam. Samozrejme, mne sa tam vždy pýta zvýrazniť ten pás, ale to už je na každom. Niekomu sa páčia tie oversize veci aj bez toho, že by tam tá figura musela byť nejako zdôrazňovaná. Ale aj k tejto sukni veľmi pekné. Milujem biele košele. A toto akože zase za 5 euro nákup roka. Posledný kus, ktorý tu mám, toto je znova z bazáru od tej mojej kamarátky Myšky. Je to overall Michael Kors, takýto tmavomodrý. A to som si zobrala s úmyslom, že to by som mohla využiť ešte teraz na tejto dovolenke. Ale som zvedavá, či sa do ňoho zmestím, lebo je to XS-ko. A ja mám celkom dlhý trup. No, počkajte, vyskúšam si to a uvidíme. Dievčatá, zlé správy, do toho overallu sa nenarvem. Takto sa vám ukážem s prekrytím, lebo nezmestím sa do toho overallu. Je veľmi úzky mi cez boky, ja mám široké boky. Tento teda overall pôjde niekedy do bazára, ktorý budem robiť začiatkom jary. A pre chuďunke XS-ka z vás, verím, že niekomu urobí radosť. Takže, dobre, toto bol trošku fail, ale z 5 vecí 4 sedia, takže myslím, že stále je to úspech, aj napriek tomuto poslednému kúsku. Pála, palacinky tie sú online. I'm so excited, and I just can't hide it. No, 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 I don't like to lose control. Aňo, aňo. Ó, kto je tu pripravený na dovolenku? Mama. Ty si máte? Moje lásky. Aj. Dobre, choďte už vonka, miláčikovia. Maminka musí baliť. Poď, Nácko, poď. Tak, priatelia, pekný podvečer vám prajem. Vonko je už tma. Chlapci idú teraz vonku, aj keď je už tma, ale však je február, tak jasné, že je vonku tma. Aby som ja mala čas v kľude si začať baliť, lebo baliť s dieťaťom, ktoré pobehuje okolo, to sa veľmi nedá, takže idem si zobrať kufre a idem všetko do nich hádzať. Mám naozaj už takú, mám skutočnú cestovnú horúčku, strašne sa teším, ale ešte sa teším tak opatrne, lebo stále čakám na výsledok môjho PCR testu, na ktorý som bola dneska ráno. Nemôže byť starší ako 72 hodín a stále mi ešte neprišiel výsledok, tak je to také napätie. Ale mali by sme odlietať až zajtra večer. Sorry, že to prerušujem, svoj letný klobúk si mi idem hodiť. Áno, hoci som svoj letný klobúk. Vieš, lebo aj ja si môžem dať už môj letný klobúk. A ešte, aby toho nebolo málo, tak na PCR test, lebo musí mať aj deti od 1 roka musia mať tiež už PCR testy, takže musíme ísť ráno aj s Natanielkom a ideme na 8.30 na PCR test. Museli sme mu zaplatiť express, lebo ten klasický nerobia cez víkend takýmto malým deťom. A keby sme ho išli dať piatok urobiť, tak by to nevyšlo časovo. Takže ideme s ním zajtra ráno na PCR-ko a snáď do 3 hodín budeme mať výsledok aj s anglickým prekladom. Takže je teraz cestovanie momentálne o dosť náročnejšie asi, ako to bolo pred týmto koronovým obdobím. Asi sa prebaľujú, je tam protest. Tak idem začať baliť, mám 2 kufre k dispozícii, 2 veľké kufre a musím vyťahnuť moje letné šaty. O, inak ja som vám asi nepovedala, že kam ideme. Priatelia, ideme si splniť môj cestovateľský sen, ktorý mám už niekoľko rokov. A to je ísť na Maledivy. Teším sa ako malé dieťa. Dobre, idem zobrať tie kufre a idete mi pomáhať trošku baliť. Prvý kufor. Už vidíte moje pyžamové gate. Ja mám tu teku pre istotu.
Musím si dať gumičku, neviem sa sústrediť. Dobre, nejaké letné šaty. Zastavila som sa nedávno, keď sme išli cez nákupné centrum, tak som sa zastavila v Chantal. A poviem vám, že teraz je čas na nákup letných šiat, lebo všetko je v úplných zľavách a ja som tam natrafila na tieto bielomodré, také Zimmerman štýl s takými krásnymi balónovými rukávmi. Sú to skôr také kratšie šaty, ale veľmi krásne, ešte majú takú šerpu. Inak budem točiť vlog z dovolenky, takže určite ma odoberajte, sledujte videá. Môžete sa tešiť aj na maldivský vlog a tam vám tie outfity ukážem zbližšie, nielen takto, keď ich krčím do kufra. A ešte by som si mala nalakovať nechty, aspoň na nohách. Lebo to som nejako nestihla, bola som síce na pedikúre, ale povedala som pani, že proste nech mi len rýchlo urobí tie pety a to, čo je treba, lebo som sa nechcela zdržovať už veľmi. V Maledivách by malo byť teraz 30 stupňov, 31 celý týždeň, ale mali by sme tam vychytať aj nejaký deň, keď bude tak viacej pod mrakom a možno aj trošku pršať. Uvidíme. Ja sa teším aj na to, takže vôbec mi to nebude vadiť, ak tam bude aj 1-2 dní trošku oblačnejšie. Tento kaftan. Už to proste, už tam chcem byť. Prosím, prosím, prosím. Nech mi už príde ten výsledok toho testu, lebo takéto napätie. Som sa inak bála aj tešiť na túto dovolenku, lebo pri tom všetkom, čo sa dialo, no, však to som vám už spomínala. Klasické biele šaty. Chcem otvoriť toto vrece. No, tieto šaty asi neberiem. Ľanové. Či... Neviem, či mi neodletel tu nejaký gombík. Ten musím vymeniť. Dobre, a to už dneska nestihnem, takže toto neberiem. Kované z minulého leta, tie beriem. Ja mojich 10 000 šiat. Tieto kvetinkové Zimmerman. Áno, je vidno určitú tému v kolekcii mojich šiat. Milujem ľan, biele šaty a kvetiny. Beriem aj tieto, čo? Tieto biele Karen Millen. Spamätám, ako som ich mala vo Florencii. Všetci ste mi vtedy strašne chválili. A sú nádherné. Teraz vyzerajú veľmi dokrčene, ale to bude tak na záver, keď už budem trochu opálenejšia. Tento kufor bude asi len pre mňa. Do druhého sa dajú chalani. Je to Mosca Collection. Á, vezmem aj tie. Á, to sa mi bude hodiť. Mám jedny žlté plavky, na ktoré taký prehozík. Dobre, to je všetko z týchto letných šiat. Ľahučké, letné, pyžamka. To ma teraz ani nenápadne vytiahnuť. Ale beriem toto. Toto je z Intimissimi, myslím. Áno. Strašne dokrčené, ale teraz to vôbec nemá ani zmysel nejak riešiť, lebo to bude ešte dokrčenejšie po tej ceste v tomto kufri. Rozmýšľam, že v čom budem cestovať. Lebo keď pôjdem odtiaľ, to bude zima. Tam bude zase teplo. Plavky. Ospravedlňujem sa, ak som otravná. Ale vlastne nie. Vlastne sa ani neospravedlňujem. Ja sa naozaj tak teším. No, mám tieto takéto high-waisted žlté. Tie sú z House of CB. Takže tieto jedny žlté plavečky beriem. Potom som si tiež v zľave po novom roku kúpila Hunza G. Tie ste určite už videli na mnohých. To je veľmi zaujímavý materiál. Oni ich robia vlastne len v jednej veľkosti, tieto hunzy. A oni sú veľmi elastické. Takže sa prispôsobia. Ja som si zobrala takéto levanduľové, lebo... Nie len, že to je farba roka, ale je to farba, ktorú aj bez toho mám veľmi rada. O, nemôžem ísť na Maledivy bez mojich plaviek morskopanovských. Morskopanovských. Tieto sú od slovenskej značky Swim Patisserie. Takže aj tieto. Dobre, a už si vezmem asi len jedny. Štvoroplavek mi bude stačiť. Či? Ale mám tam ešte jedny pekné celé. I keď tieto mi budú asi veľké teraz. Alebo tieto Calzedonia. Ešte tu mám tento záclonkový prehoz. A potom ešte, dobre, posledné plavky už sľubujem, tieto klasické biele.
O, a tu mám nejaký šľak tuto. Lenže som si kupovala ešte, keď som kojila. Takže, kto vie, či to bude sedieť. Nevadí, zistíme tam. Haló, tátko. Čau, tata. Dobre, ja už balím kufre, ja sa teším. Jasné. Papa, čau, čau. Stále žiadny výsledok. Tak ale je nedeľa, oni to až ráno pošli podľa. Kým som volala s mojim tatom, tak som pobalila spodné prádlo. Teraz idem skúsiť nejako bobchať túto tašku. Asi by to bolo najlepšie vypchať niečím, aby mi to... Negatívny! Yes! Už máme dva testy z troch, takže zajtra už len na tanielkou. Dobre, balím doplnky teraz. Do tejto tašičky mám v pláne zbaliť dekoratívnu kozmetiku. Nebudem brať toho veľa, len nejakých pár vecí. Mám takú cestovnú šperkovničku od Alolau a idem to teda nejak sem napchať. Ale tieto dva náramky, to je veľmi pekná kombinácia. To sú od Wellingtona tie enamelové. Tá enamelová kolekcia, ale som si zobrala MK, lebo tie SK sú veľmi úzke. A ja akože nemám nejak široké zápestie, si myslím, ale toto je M-ko, veľkosť. Dobre, takže tieto. A myslím, že túto šperkovnicu si ale dám do príručnej batožiny, lebo to nechcem riskovať, ak by sa ten kufor náhodou stratil. Určite si musím zobrať nejaké náhrdelníky, ktoré sa dajú vrstviť. Tento som našla na Etsy, ten vám musím ukázať. Ináč niekedy na také poklady natrafíte na Etsy. Tyrkysové guličky sa striedajú s takými kamienkami. Super cena. Takže ak by ste niekedy náhodou hľadali, tak určite sa pozrite na Etsy. Tam majú fakt pekné veci. Ja bavím samu seba dneska. Dobre, mohla by som si ešte vybrať parfém dovolenkový. O, zobrala by som tento Soleil Blanc Tom Ford. To je leto. Ty kokos, dobre. Tento si musím kúpiť znova pred letom, ale teraz ho nebudem brať, lebo pozrite, koľko tam ho je na spodku tej fľaštičky. To je takmer nič. Dobre, tak potom tu mám tieto možnosti. Buď vezmem Karolínu Herreru Good Girl, čo tiež bude Valentín. Milujem tento parfém. Ten je veľmi pekný, veľmi sexy a keď si tam budem dávať parfém, tak asi až na večer, myslím. Lebo cez deň, alebo toto, alebo tento Niche Parfum, Essential Parfums, Parfum, ako to chcete, po anglicky alebo po francúzsky, Niche Bergamot. Tak nakoniec si vyberiem tento Aqua Allegoria od Guerlain Mandarin Basilic. To je pekný, svieži parfém a predsa len domíňam tam tieto tri streky z toho Toma Forda na nejakú romantickú večeru. Nemôžem zabudnúť nabíjačky, kameru pre malého, teda videopestunku. Dobre, to by bol môj kufor. Teraz idem zbaliť moju carry-on tašku. Najprv nevyhážem všetky veci, ktoré tu mám. Mužské plavky. To nie je moje. Fuj! Môj strojček. To som si povedala, že už dnes si mením dlahy, tak keď som bola v kaviarni, tak som si ho vytiahla a hodila do kabelky. A tu mám ďalší parfém. Tento tam nebudem brať, lebo mi to ešte vyhodia. Slnečné okuliare, tie musím ešte pobaliť. To rúško som mala u kaderničky, keď mi tónovala vlasy, tak je tu celé fialové. Aj vy nosíte v kabelke autíčko? Lebo ja áno. Ešte som si chcela doplniť tento Acclaimed. Prosím. Dobre, idem. Prišiel mi výsledok, som negatívna. Paráda, dobre, správy, teším sa. Party! Papa. Papa.
gumičky na zuby. Idem si doliať tento Aquarint. A ešte musím pobaliť rýchlo aspoň nejaké veci pre malého do tej tašky. Toto bola taká zábavnejšia časť toho balenia. Dobre, takže dezinfekcia doplnená. Dobre, a teda čo sa týka tej mojej carry-on tašky, hlavne čo tam mám sú snacky pre malého, aby sme zvládli ten let, lebo let bude trvať 9 hodín, 10 hodín späť, 9 hodín tam. Toto ešte nevidel, takže sa veľmi teším. Je to, určite to poznajú všetky mamky, je to kúzelné čítanie, priložíte a ono vám to číta v tej knižke, čo je tam. To som počula veľa trikov, že ako je čo najlepšie zvládnuť tie dlhé lety s deťmi, dať im nejaké hračky alebo veci, ktoré predtým ešte nevideli. No a Natanielko teda ešte vôbec nevidel tablet, takže to sa tiež na to dosť spolieham, lebo tam na tú obrazovku v lietadle by asi úplne nedovidel na tie všetky rozprávky a hlavne viem si predstaviť, čo by robil s tými slúchadkami, čo vám dajú v lietadle a nedopadlo by to dobre. Takže toto mám zase tip od Juity. Toto sú detské JBL slúchadka, bezdrôtové, na Bluetooth a tie mu prepojím, ja si to ani na hlavu, sa mi to nezmestí. Tomu prepojím s tým tabletom Segriným a bude mať kombovom. Dúfam, že nejak prežije. A ešte musím do toho tabletu nasťahovať nejaké rozprávky, lebo však Wi-Fi na tam nepôjde. Neviem jej kód. Dobre, musím jej zavolať. Plus nejaké autíčko, ešte nejakú knižku vezmem, taštičky, chrumky a cestou tam by mohol spať. Ešte lieky nemám pobalené. Dobre, priateľ, asi ukončím toto video, lebo som úplný chaos a panika. Ďakujem, že ste tu boli so mnou, že ste mi pomáhali mentálne sa pobaliť na túto dovolenku. Môžete sa tešiť na ďalší vlog z krásneho tropického prostredia, verím. Stále zdravím, verím, lebo chýba nám ešte ten tretí test a potom tomu naozaj uverím, že odchádzame a odlietame na dovolenku. A toľko odo mňa. Ahojte!